Možno majú aj kočiče. Ale ja chcem jahody. Pani, nekúpite rúžu? Červenú máme. Toto sú divné, keď nechcete. Aha. Sa oplatí? Nám sa tu veľmi páčilo. Je tu pekná zelenina a ovocie. A majú tu hambatné časopisy. Lacné. A tiež tu majú lacné potraviny. Mali sme tu chodiť skôr. Asi majú dobré skleníky, lebo majú jahody. Ukáž, Andrej, čo sme si kúpili. Kúpili sme si mrkvu. Počkaj, ale nechaj tak blízko, lebo je to celé tmavé. Kúpili sme si mrkvu a jedkičku. A je tu veľa zeleniny. Asi tu žijú zdravo na tom trhu. Ale iba na tom trhu. A sú tu aj psi. A paradajky sme kúpili. Ale chcem ukázať tie hambaté časopisy, lebo som si ich odfotil. Oni sú totiž to tak sofistikovane poprekrývané nálepkami. Dobre, tú fotku potom vložím do videa, hej, nemusíš. Aha. Bolo to super a hlavne sa mi páčil ten marketing, ktorý to majú takto rozbehnutý, že oblievajú všetky svoje ovocia a zeleniny vodou, aby vyzerali lesklo. A potom to vyzerá strašne čerstvo a každý to kupuje, takže bolo to super. Vodou z fontány.